Čaute ľudia, to je nový video a dneska je v Brookhavene nový update a je to so mnou Antilaptor. a že sú tu nejaké skryté miestnosti. Obliekaš sa? No ale najskôr si to tu poďme popozerať. Kašli na to, poď už. Nie, počkaj, tak. Tak, poď. Poďme dole sa pozrieť. Dole, dobre. Tu je sekera. Nedá sa nejak zobrať, lebo že či není v inventári. Pridali nový meč. Ja mám luk a meč. A dá sa zobrať. Uka, čože? Nemáš diamanty. Čakaj. Daj. Tak. Yes. Vidíš, ale tá je pekná. A teraz sú tu nejaké cely. Poď sa pozrieť, čo tam je. Ale s tým lukom sa dá aj strieľať. Wow. No. Poďme sa pozrieť do tejto cely, či tu nič není. Jaj. Mám ťa. Ha, Ale mám diamanty. nič tu není Aby si mi v nedal. týchto. A mňa tak napadlo, že skryté miesta, že či tuto není volá kde. Volá čo skryté. Není. Uka, no. Není tam nič. Ja som sa tam chvíľku bugal. Ale už idem. Tuto je Hore volačo. ideme. Nie, ešte poď. Počkaj, tu sú tie tlačítka, čo si môžeš prekliknúť. Čo? Prvé je to campfire. Počkaj, neklikaj, nedá sa sem volačo ísť, lebo som skrytých miest šampión. Tak to musím nájsť. Nejde sem. Čo? Dá sa prebugnúť hore. I- Vidíš? U. Tak to je. A teraz poďme pozrieť ten trón. To čo? Počkaj, zmením si No, na kto tu malú. je u teba? Nejaká Wednesday stará. Či biela. Neviem. Vypadni. Hm. Počkať, ono to tu má aj toto a keď zamkneš, tak ono sa to zasunie, wow. Čo? No, Fuj, tá voda. To je asi grecká. To zapnem. No poď, lebo to je prekopal, no poď. Bum, žlté, hneď je to lepšie. No poďme pozrieť hore. Aj počkať, ešte tuto je volačo. A tu je pec. Okay. Tu je pec. Nech sa dá ísť hore. Tu nič není. A ja sa tam idem pozrieť. No ale ja viem, kde je skryté miesto. Ale až potom ukážem. Kde si? No kde poď si sem, tu iš? sú izby. Choď hore. Je dobre. Tu sú všelijaké izby. Čo? Je tam aj 75. Čo? Není tu číslo. Nie sú to čísla. Aj tu. Aha, To je tu sa tiež vie prebugnúť. Áno, do toho komína. Uka to čo je? A fakt. Nič tu není. Poďme úplne hore. Úplne. Že čo tam bude? Ideme fight. To sa dá, ľudia, to sa dá získať iba tu. Ja mám modrý. Ideme bojovať. To je meč? No, to je na koňoch, čo sú. Potom je tu ešte čo? Ešte tréning. A toto čo je? Je tu tréning nejaký. Dáme tréning. Wow, to sa trénuje. Ja budem triafať. Ja idem bojovať. Poď. Trafil som červené. Poď. Aj žlté. Tak, Tam strede triafam. ukáž, idem aj ja. Ja som predsa Ty super. určite čierne trafíš, alebo biele. Idem ešte raz na toto. Pekný stredík. Chod na bok. Bum, ďalší stred. Ďalší. Wednesday. Tak, bojujem proti tomto. Tento Aha. šikanátor blbý. Dobre, ale
Poď, dáme Fight. arénu. Fight. Dobre. Zober si červený, ja modrý a spavni si koňa. Alebo nie, pôjdeme na cestu, dobre? Skoč dole. Ja idem meč, keby. Bum. Dám si tu koňa, ja budem mať čierneho. Ja neviem nejakého. Ty si daj hnedého. No, Počkaj. ideme ešte ďalej. Ty máš čierneho. No poď. Idem. Ale nie, to musíš mať tú dlhú. Hej, Tak dobre. ešte raz. Ježiši, spadol som. Koň. Ale všetci majú tento dom. Všetci hrať. Zase. To je časy. Ty. Za vojaka. Jakého vojaka? Som král. Tak. Choď ďalej. Tu ma nemôžeš naháňať. Naháňam. Stoj. Dobre. Stoj, lebo ti neukážem tajné miesta. Tak. 3, 2, 1. Dobre. Idem ti ukázať tie skryté miesta. Ale Takže môžeme sa na ne rovno vrhnúť. nemôžem. A bude tam rovno aj kľúč. Ty si. Však sa podni na môj dom. Dobre. Čo dať? Vyskoč Tak. a poď. Ja. Prvé, čo ma napadlo, Čo? že v tejto knihovne, či sa nedá túto nejak kliknúť, Na tieto knihy, Jak v tom dome? no, alebo volá kde inde, nedá sa. Dá sa, keď kliknete na tú sviečku, Trezor. keď klikneš na sviečku, tak sa dá presne na túto sviečku, Kľudne kľudne aj na tam túto. zavri. Tam sa dá dostať, ja viem. No poď. To je super, že takto sa tam dá. A čo tam je, trezor? Otvor. Neviem. Otvor. Ty vieš otvoriť. Jaj. Jo. No. Jaj. Otvor si svoj trezor. A, tu sú peniaze, tu je ten malý trezor. Aha, vykradol som ti. Dobre, no poď. A ja mám. Poďme hore. Pozrieť. Aj tak som stal bohatý. A tu sa pozrime. Tu je niečo. Tu sa nedá. Počkať, s lesom. Tu sa dá ísť. Ale nič tu není. Skúsime pozrieť aj iné obrazy. Ale ja... A keď sa tam prebugneš? Červenej nejde sa prebugnúť. Ale asi v tejto. Tu keď sa prebugnú, tu nejde sa. Tak tuto pôjde v bielej. V bielej izbe, keď sa prebugnete. Oh, tu je obraz! To vyzerá jak Jaká mister. biela izba? Dám hlas. To vyzerá jak Mr. Brookhaven. Nie, biele, že tu je biele. Nie, to je červené. Tuto. Tu. Dobre. Tak nie. Tak chodí, ide. Ale tu je Mr. Brookhaven. Poďte si. Tu musí. Tu, no. A keď pôjdeš cez tento obraz, tak tu je Mr. Brookhaven. Vyzerá, jak keby mal volačo. Skúsme na ňo kliknúť. Počul si, to je znak, keď sa keď je nejaká tajná miestnosť. Čo? A ja viem aj, jaká sa otvorila. Poď dole. Idem. O, počkaj na mňa. Neboj sa. Kde si? Tu už. Poď so mnou. A poď a tuto, jak je ten chleba, tak vyskočíte sem. A tu je papier. Zoberiem si ďalekohľad na to. Chod na bok. Dobre. Volačo je tu schované a steny majú oči a nedovolia vám to pozrieť. Nájdete kľúč a unlocknite, akože otvorte
volačo, ktoré je schované ďaleko. No, pozor. Ale mňa napadlo, že čo keď na to klikneme? Čo sa stane? A ja som spadol. Pozor, oči. Aké oči? Iný. Keď na to klikneš? Zase, keď na to kliknete, na ten papier, tak zase sa to stane. A ja už aj viem čo. Keď pôjdete dole, Idem aj ja. jak je tuto sekera, tak pôjdete napravo. Začni. Potrebujem svetlo. Zober si z inventára toto baterku a začni. Tak. A tuto, Ja keď sa kliknete bojím. volá kde, Ja sa bojím. tak sa otvoril a je tam kľúč. Nie, bez baterky. Máme kľúč. Počkajte. Ja si vyprázdnim inventár. Hľadajme. To nejaký, Spiderman. to je nejaký kľúč, ale nevieme od čoho. Počkaj, prečo je taký zlatý. Ale od čoho? Skúsme nejakú truhlu. Svietím. Ale to asi nie. Skúsme pozrieť, keďže ďaleko, tak asi tá tajná miestnosť. Zober si koňa svojho. Ale že sme našli takýto kľúč podľa mňa. Idem. Auto, Tak. čo je? No, toto je skryté, ale ja som skrytých miest šampión, takže viem. No. Bum. Tu prejdeme Ja do tej neviem. miestnosti. Ja nepoznám skryté miestnosti. Ja aj ty. Ty Ja. furt by si len búral a zabíjal, že? Čo? Prečo? Nerob so, že sa to nestalo. No dobre, stalo sa. Koľkokrát? 50 miliard. Ja. Raz. No jasné. No jasné. Ale Ja ti to uverím veľmi. prestaň. Sprav som jak Dangle. Dangles? Áno. Ten aj ty tak zabíjaš. Stále. A búraš. Zažni. Prosím. Dobre, musím. Uzlez z toho koňa, alebo... Ja si zoberiem svoju baterku. A ja mám svoju. Jaj, tu je to. Tu keď budeš. No prosím, nech sa to tu dá otvoriť. To robilo taký istý zvuk, jak ten obraz. No ale kde bola, kde toto treba otvoriť? Ja budem ti... A keď ma to zavre? Tak nič. Škoda. No to už som... No, a teraz ľudia, to je všetko. Poďme ku mne. A toto nebude môj dom. Môj dom bude ten nie takýto podzemný. Lebo toto je Micro King House. Čo, nový dom? Nie, to je staré. A moja obľúbená farba je takáto. Jaká fialová. Takáto. A ja mám takúto rád. Fuj, Wednesday. Zas furt. Zas ty. Ja, A toto ináč je ten ešte starý dom. Ešte v tomto dome, keď pôjdete sem, dole, či nie dole, keď pôjdete tuto, jak je telka, Čo, ty si išiel kam?
tam. Tam. Dobre. A tam, jak je túto telka, tak tu, keď takto skočíte, Tak je tam tuto to stlačíte, tu je tajná miestnosť a tu sú peniažky. Money. Ja ich vykradnem. Už mám. Ďakujem. Poďme. No tak. A dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber a vidíme sa u ďalších videí. Čau! Čaves.